Takže dobrý večer, ahojte. Volám sa Tomáš Smutný a je mi cťou, že dnes môžem moderovať ďalší cyklus z Večera inšpiratívnych osobností tu v Satori. Je mi to cťou najmä kvôli tomu, že budeme diskutovať dnes s významným hosťom, ktorý opäť svoje kvality potvrdil aj v takom krátkom rozhovore, ktorý sme mali ešte pred začiatkom diskusie. Takisto ako ja som podnikateľ, takže sme si sadli aj v niektorých veciach podnikateľských. Založiť firmu na strednej škole, zamestnávať skvelých aktívnych ľudí, absolvovať v Norsku extrémny triatlon alebo sa venovať zlepšovaniu štátneho IT a otvorene bojovať proti korupcii je snom, si myslím, každého z nás. A preto je mi ešte raz cťou dnes diskutovať so skvelým a vám známym podnikateľom Michalom Drubanom. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem za super predstavu. Nemáš za čo. Len doplním, že môžete na Michala posielať otázky aj prostredníctvom služby Slido, ktorú vidíte už v pozadí. Prihlásite sa cez svoje mobilné zariadenie na slido.com. Heslo je Satori s mäkkým i, takže v priebehu celej diskusie budeme otvárať naše otázky, môžete za ne hlasovať. Takže tie, ktoré sa vám budú najviac páčiť, tak tie pôjdu dopredu a tie sa budeme pýtať. Takže na tieto vaše otázky pristúpime po nejakých zahrievacích kolách. Ako prvé, Michal, keďže sme dnes na inšpiratívnom večere, tak by ma zaujímali začiatky možno tvojho podnikania, nejaké rady pre začínajúcich, či už startupistov alebo akýchkoľvek aktívnych ľudí. Možno čo by si im poradil, lebo si myslím, že každý druhý, každý tretí už chce v dnešnej dobe podnikať, takže nejaké rady, tipy, triky. Je toho strašne veľa, ale čiže neporadím nič. Asi tak podľa mňa taká samozrejmá rada je, že to treba skúšať. A druhá taká rada moja je trošku, že skúšať to s rozumom. Možno poviem niečo opačne, ako sú ľudia naučení, že čítate všetci, alebo veľa ľudí, a vrátane mňa čítava také tie príbehy, že ako treba všetko obetovať tomu svojmu podnikaniu, ako treba vykašľať sa na školu, zobrať si pôžičku, zadlžiť celú rodinu a dať to a potom už tesne pred krachom už idete zomrieť a vtedy príde ten klient vás zachráni a stane sa z toho druhý Apple. A ja som si myslel, keď som začínal, som strašne veril týmto príbehom a podľa toho som sa aj tak správal. Našťastie som pre svoje podnikanie nikdy nepotreboval takto riskovať, ale veľa ľudí si to trošku pomýli a urobí túto chybu a to, čo my vidíme v tých príbehoch, tých podnikateľov sú iba tí, čo to prežili, alebo tí slávni, že pod nimi je obrovské množstvo ľudí, ktorí to nedali a to sa volá ako keby ten survivalship bias, že vnímame iba to, čo vidíme, ale nevidíme vôbec to, čo je celé pod tým a je to trošku zložitejšie, podľa mňa treba začať podnikať, ale nikdy v živote by som tomu neriskoval akože niečo veľmi významné, pretože tá šanca pravdepodobnosť, že vám to vyjde, je hrozne malá. A tá je naozaj na úrovni pár percent alebo pár desiatok percent a treba si nechať viacero pokusov na to podnikanie, čiže treba skôr tú podnikateľskú kreativitu netreba tak hlavou proti múru ísť a rozmýšľať, že jasné, ja som teraz strašne namotivovaný, nabudený a to tu celé urobím, ale skôr si nechať ako keby druhú, tretiu šancu, čiže skôr tú kreativitu, OK, že potrebujem nejaké veľa peňazí, ktoré nemám a skôr rozmýšľať, že ako to vymyslieť, ako začať, bez toho, aby som musel až tak príliš riskovať, lebo jednoducho tá pravdepodobnosť, že to vyjde, je proti mne, takže potrebujem to viackrát skúšať. Takže potrebujem vždy tak riskovať, aby ma to až tak nebolo, keď prehrám alebo keď skončím. Na začiatku ešte pred diskusiou sme sa rozprávali, že možno bude lepšie a aj zaujímavejšie, keďže Michal sa dlhodobo teraz zdržuje v Amerike a navštevuje americké konferencie, že práve tí moderátori už majú skúsenosť v tej oblasti, o ktorej diskutujú. Tak sme sa rozprávali, že možno aj takým mini vstupom sa môžeme aj k tomu pripojiť. Ja sa chcem s tebou pohádať. Tak ja ti budem oponovať, že dá sa aj s pôžičkou začať a niektoré, najmä čo sa týka služieb, ja som rozbehol firmu na vysokoškolskom internáte, ako som aj Mišovi hovoril. Zobral som študentskú pôžičku 1500 €, ktoré môže každý z nás splatiť, aj keby mu to nevyšlo. Ja akože nehovorím, že pôžička je zlá, ale čo si riskoval tou pôžičkou, lebo niekto si začne reštauráciu a zoberie si na to hypotékovú pôžičku, ktorá vlastne akože je tam celý jeho príjem a zrazu mu to nevidia a ide o to, že pôžičky sú super a to je OK, ale musí si zobrať do takej miery, aby ťa to akože neohrozilo, aj to som tým chcel povedať.
Presne, teraz si mi to vytrhlo rovno, čo som chcel povedať. Ale zaujala ma jedna vec, že pohybuješ sa v komunite jednak úspešných podnikateľov, ale aj investorov. Niektorí investori a skúsenosti, ktoré mám aj ja s nimi, tak často povedali, že mladí, aktívni ľudia potrebovali obrovské peniaze na rozbeh svojho podnikania, ale nakoniec, keď si sadli s tými investormi a prehodnotili všetky plány, tak sa to skresalo aj o 50%. Tak či si myslíš, že možno mladí by mohli byť takí triezvejší v tom uvažovaní alebo v takom tom biznis pláne, že či naozaj sú všetky výdavky také potrebné? A dá sa teda potom aj s menšími peniazmi začať? Ja si myslím, že to je skôr také, že keď si mladý, tak nechápeš tomu, čo všetko potrebuješ. Že je s tým ekvivalent k športu, je to niečo ako keď, neviem, nevieš behať alebo nevieš plávať a ty si povieš, že idem dať teraz, idem vyhrať olympiádu. A zasnívaš sa, napíšeš si všetko na papier, že dobre, teraz musím toľko to trénovať, vymyslíš si, že budem trénovať 500 hodín denne. Toto sú ekvivalenty biznis plánov, že také neskutočné veci, ktoré ani neexistujú, lebo ty to nedokážeš moc pochopiť. Takže skôr aj v tom podnikaní sa byť taký realista, lebo čo je rozdiel v podnikaní alebo v tých internetových veciach je to, že my máme dlhú skúsenosť evolučne s fyzickými vecami, ale aj historicky, že sme stovky, tisícky rokov vedeli stavať mosty, budovy, takže my máme pocit to, že vieš, že idem postaviť budovu, tak ma to niečo bude stáť a že je to niečo fyzické, ale keď niekto povie, že idem spraviť, neviem, web stránku alebo niečo, idem začať podnikať, tak to nie je to niečo fyzické, čo si vie predstaviť a potom okolo toho strašné halúze rôzne, že si zrazu myslí, že to sa dá za 100 eur urobiť. Takže tým, že keď sú dva rozdiely, aj v tom podnikaní startupov sú ľudia, ktorí sú skúsenejší, ktorí tomu rozumejú, ktorí už dajme tomu behajú a on má už lepšiu predstavu o tom. A potom sú tí začiatočníci a tam treba podľa mňa ísť veľmi pomaly, lebo ja mám skúsenosti aj z viacerých investovaní do startupov, kde to boli takí ľudia, ktorí predtým nemali firmu a tie peniaze, ktoré akože dostali, sa veľmi rýchlo míňajú zbytočne, lebo tie skúsenosti nemajú. Dobre, že si hovorila aj o tom športe, lebo vlastne prvá otázka sa týka aj nejakého porovnania súťaživosti v biznise a v športe. A ja len doplním, že Michal absolvoval, dúfam, že to správne prečítam, norský extrémny triatlon Isklar Norseman. Dobre to vyslovujem? To Isklar je značka minerálky. Áno, značka minerálky. To som si povedal na webe. To je tá firma, ktorá akože sponzoruje. Aby bolo všetkým jasné, že čo Michal absolvoval v Lani. Išlo o plávanie v dĺžke 3,8 km v 10 až 15 stupňovej vode, 180 km na bajku a maratónsky beh, v ktorého posledných 17 km kráčate, pripomeň mi prevýšenie, ak si spomínaš. Celý kopec má 1700, 1800, tak nejako. Čiže maratón do kopca z 1700 metrov. Pozeral som aj video, určite stojí za to, pozrite si aj vy na YouTube. A práve moja otázka je, aké sú možno paralely s týmto športom alebo s týmto extrémnym triatlonom a s podnikaním? Lebo aj jedno, aj druhé je obrovská výzva. Podľa mňa jedna z tých paralel je to, čo som pred chvíľou napríklad hovoril, že treba začať easy. Ja mám napríklad, na to som neprišiel, ja bol som na podobnej diskusie s nejakým, neviem, či to bol šéf českej ČSOB alebo niečo. A sme sa presne bavili, že robím triatlon a že to je super, že ja triatlon alebo Ironmana dávam strašne za príklad našim manažerom. Že oni vždy prídu s takým projektom obrovským a začnú to teraz riešiť, že toto treba spraviť a že prečo chcete robiť Ironmana, keď ste nezabehli ešte ani maratón. Čiže to je takáto paralela medzi tým, že ja som si tiež, keď som chcel robiť toho Ironmana, nevedel som plávať, nevedel som bajkovať a musel som urobiť menšie tie triatlony. A toto je to isté s tým podnikaním, veľa ľudí tým, že to nie je až taká fyzická vec, má presne tú predstavu, že začne s obrovským projektom a nemá na to ako keby vôbec tie časti naučené. Čiže toto je možno taká paralela. Druhú, ktorú mám na tom strašne rád, je to, že je to o takej vytrvalosti aj o tých zlých okamihoch. Takže pri tom Ironmane, aj pri pretekoch, aj pri tých tréningoch človek musí vydržať to, čo, aj keď sa mu to už keď ho to nebaví, alebo keď sa mu nedarí, alebo keď je zranený. Takže to isté v podnikaní. V podnikaní sú sami sinusoidy a ja tam vidím akože strašne veľa toho. Preto to športujem, preto to robím, lebo pre mňa je akože vytrvalostný šport, ale aj akýkoľvek aj futbal. Ja veľakrát u nás vo firme na základe futbalu rozprávam ako keby
keby, že prečo to robia, že neviem, väčšina sa tí zamestnanci vždy smejú, že čo je to za príklad, ale mne sa to strašne páči, že keď napríklad chalanom rozprávam, že prečo všetci robíte, ale veď stačí menej efektívne, tak máš futbal, že zónovú obranu, hej, že nemusíte všetci behať hneď za auto, že ste jak malé deti, že kopnú niekto loptu, keď hráš futbal na ihrisko, všetci sa tam rozbehnú a myslia si, že hrajú dobre a pritom oveľa viac pre mužstvo spravíš, keď iba stojíš. Asi tam, keď proste potom útočia na teba a nechýbaš tam. Takže toto sa snažím s takýmito prirovnaniami vysvetľovať nejaké veci. Keď sa všetci tak smejú. Na zajtrajšej porade. Hovoril si o výdrži alebo o takom prekonávaní sa aj na tom triatlone, aj v podnikaní, ale skôr keď vidíme nejaké tvoje vystúpenia alebo nejaké videá, tak je to skôr aj o zábave. Takže snažíš sa mať ten balans medzi tou zábavou a podnikaním a prácou? Podľa mňa ťa nedokážeš robiť niečo, čo ťa, respektíve nebaví ťa niečo, z čoho si není dobrý. Že podľa mňa začneš niečo robiť a zistíš, že sa s tým trápiš, tak sa na to za chvíľu vykašleš. A vôbec to není o tom, že nedokážeš vydržať, ale začneš niečo robiť, zrazu si v tom dobrý a začneš sa na to namotávať a baví ťa to. Takže, ako bola otázka? Že či máš balans medzi zábavou a prácou? Jasné. Nemám. Mám práve, že stále zábavu vo všetkom. Ja sa snažím, aby pre mňa akože v úvodzovkách taká sranda musí byť vo všetkom a možno to mám aj tak povahou, že tu neberiem veľa vecí až tak vážne a všetko, čo robím, ma musí nejak baviť. Mám samozrejme, že veľakrát kopec vecí, ktoré musím pretrpiť, ma nebavia nejaké papierovačky a tak, alebo aby pri tom triatlone veľa tréningov a veľa vecí bolo niečo, čo som neznášal, ale kvôli akože tomu celému výsledku, alebo to, že väčšina 80% toho ma baví, tak to robím. Pre mňa je tá zábava to podstatná, lebo pre mňa akože, že život je podľa mňa krátky na to, aby si robil veľa vecí, aby si trpel pre niečo, čo ťa nebaví, čo nie je zábava. Takže pre mňa je už iba tá cesta cieľa, a keď je cesta cieľa, tak ťa to musí baviť. Ja len pripomeniem, že môžete sa kľudne Michala pýtať čokoľvek práve cez Slido, takže kľudne kedykoľvek. Michal, prejdeme teraz možno k takým vážnejším témam. Vieme, že teda si úspešný podnikateľ, máš celý život zábavu, ale v poslednom období sme videli možno aj takú tú vážnejšiu tvár, čo sa týka zlepšovania štátneho IT, čo sa týka odhaľovania korupcie. Vieme, že vysoko postavení manažeri sa niekedy menej, niekedy častejšie stretávajú s korupciou na Slovensku, a najmä vo verejných zákazkách. Môžeš nám možno povedať niečo bližšie, že kedy bola tá hranica, kedy si povedal, že dobre podnikám, tolerujem to a potom už jednoducho prišlo niečo, kedy ťa to fakt nahnevalo a povedal si nie, musím s tým ísť von? U mňa to bolo asi to, že sa pohybujem celkom dlho v takej komunite iných podnikateľov aj v rôznych veľkých IT firiem a začal som, akože tých ľudí, kopec z nich mám rád a sú to kamoši a začal som sa ich pýtať, že prečo, keď poznajú alebo vedia o tejto korupcii, že prečo to proste nikomu nepovedia, alebo prečo to niekto o tom nenapíše, lebo každý z nich má proste strašne veľa všelijakých zážitkov, ktoré hovoria, že to ti potom na pive porozprávam, že nikto z nich ako keby není ten, čo priamo niečo robí, ale že niekto niečo videl a pozná tých, ktorí to robili. A keď som videl akože, že dobrí ľudia, aj ktorí sú, ja neviem, že kresťania, alebo hoci čo nemusia ani veriť, ale oni to celé akože vidia, ale nejakým spôsobom to tak berú akože taká samozrejmosť. Tak po takýchto viacerých diskusiách, plus potom, keď k nám prišiel priamo taký ten prípad, čo k nám prišiel človek, aby si priamo vypýtal nejaké sprepitné, tak to už tak sa proste postupne nasypalo a som napísal teda ten blog, respektíve sme to aj oznámili policii. 10 až 100 000 sú sprepitné? Ja chcem mať zábavu, tak si robím srandu. Nemôžem sa na to tak vážne pozerať, vieš. OK. Ďalšia otázka od Petra, alebo dáme od Anonyma, ktorý má dva palce hore. Mal si respektíve máš mentora, ak áno, ako si ich získal? A možno ja na to nadviažem, že či aj ty si mentorom možno nejakých ďalších ľudí, ktorí možno aj tu sedia a mali by záujem. Ja som strašne namyslený, čiže ja by som asi nevedel počúvať jedného nejakého človeka, ale
alebo ja aj celkom nemám žiaden idol alebo vzor, že, ja neviem, že Steve Jobs je môj boh, alebo Arnold Schwarzenegger, alebo čo. Ale ja si z každého snažím vyberať, čo má vlastne. Čiže ja sa stretám s veľmi veľa na pravidelnej báze oveľa akože lepšími a múdrejšími ľuďmi, ako som ja. A od každého si beriem to, čo má on ako keby takú pozitívnu vlastnosť. Lebo nikto nie je dokonalý. Niektorý z tých podnikateľov je strašne naspídovaný, hej, a má brutálnu energiu, ale má sa z nejaké iné chyby, tak od neho si beriem to, že odkiaľ on berie tú energiu. Druhý podnikateľ je zase, ja neviem, nejaký manták v organizácii, ale zase je brutálny obchodiak a má strašne veľa kontaktov a vzťahov a podobne, a od neho zase si beriem to. Čiže ja sa snažím nemať jedného človeka, ktorý je pre mňa, že Boh, a s ním tak konzultujem veci, ale pohybovať sa v spoločnosti ľudí, ktorí sú veľmi šikovní, veľmi oveľa lepšie ako ja, a všímam si ich, ako sa správajú v nejakých situáciách a snažím sa inšpirovať nimi, oni to častokrát ani nevedia. Čiže mám takého človeka, s ktorým som aj nejaké podnikateľské veci robil, a s tým, že sme sa aj bavili, že som vtedy hovoril, že potreboval by som akože aj mentora a podobne, ale nerobím to tak, alebo nie je to tak, že dobre, teraz 5.3. si prídi sadnúť a vysvetlím ti situáciu, ako svet funguje. Mal som skúsenosti s viacerými a ja to robím podobne veľmi. Veľa ľudí mi píše, že akože, aby som bol ich mentor a podobne, ale to musí byť taký meč, to vôbec musíte si tak sadnúť, musí to byť akože rovnaká povaha, teba to musí baviť s ním, ja s ním, a ja to strašne rád hrám na takú tú štruktúrovanosť. Veľa ľudí by si to predstavuje, to mentorovanie, že dobre, a teraz mi správ nejaký tréningový plán na to podnikanie alebo niečo takéto, hej, že daj mi úlohy a takže potrebujem niečo takéto. Ja to skôr tak robím, že ja strašne rád takto mudrujem, to je vidno si, a že si s tým človekom sadnem a preberieme tak na káve, hoci kde, takže takéto niečo, čokoľvek v pohode mi napíšte, keď budem mať čas, bude to zaujímavé, ja si s hocikým veľmi rád takto podebatím a rozoberiem. Mňa to podnikanie aj tie rôzne úlohy riešiť veľmi baví, hlavne keď ja si môžem mudrovať a ten druhý to musí robiť. Takže v pohodičke, hoci kedy, len nerobím to tak nejak štruktúrovane, ani ja to tak moc nemám rád štruktúrovane. Prejdeme... Ešte iba, že by som povedal, ale je to podľa mňa strašne podstatné takýchto ľudí mať vo svojom okolí, alebo takýto vzor, že možno ten človek aj nemyslím, že mentora fakt takého, že môj učiteľ, ale takého, že sa s ním stretávaš a to sa samo tak nachytá na teba. Otázka od Peťa. Aká je podľa teba najväčšia výzva, v akej súčasnosti čelí naša spoločnosť? Dosť náročná otázka asi, lebo ty... Dobrá. Výziev je asi dosť. Sú naša spoločnosť akože celý svet, či Slovensko? Asi Slovensko. Alebo Peťo, neviem, kto to je. Kto to je, Peťo? Slovensko, hej. Je toho veľa, nechcem tu... Podľa mňa jedna z víziev takých ekonomických alebo niečo je naozaj, že ohľadom toho automobilového priemyslu, lebo sú ako keby nejaké analýzy alebo predikcie, ktoré hovoria o tom, že pokiaľ budú sa naozaj rozšíria automatické autá, teda samojazdiace autá, tak automobilový priemysel sa zníži reálne na nejakých 4 alebo 10% toho, čo teraz produkuje. To neviem, to sa môže naplniť, nemusí, to je taká konkrétna, možno nejaká ekonomická, možno je to niečo také, ako keď som pred 10 rokmi čítal, že už o 5 rokov nebude ropa a bojme sa, takže vôbec to nemusí byť. Osobne Slovensko si myslím, že najväčší challenge je opraviť a respektíve zaviesť poriadne vzdelávanie, alebo asi toto, že vzdelávanie, ja už keď som vysokú školu končil, asi aj vy ste veľa študovali na Slovensku, tak ja som mal taký pocit, že tá škola neplní to, čo má, alebo že mi nedáva to, čo má. Ja som aj taký trošku radikálnejší, alebo taký, že som si tú školu moc zase, nie som taký výflož, takže možno to je aj trošku tým, ale v tomto som už videl vtedy, že tá škola vôbec nesplňala nejaké štandardy alebo niečo, čo som od nej očakával, som bol informatik a vôbec mi nesadla a toto sa iba zhoršovalo x pár rokov. Asi toto je najväčší problém a hlavne preto, že ja to vidím aj v tom ITčku, že keď to chceme vyriešiť, to sú také multifaktoriálne problémy, to není, že vymeníme vládu, ale a že teraz to iba takto niekto povie, že nekradnite, alebo on nebude kradnúť, a to sú
to aj na firme, že jedna hociaká firma už je o čo firma, nejaký tým o 7 ľuďoch je na niečo zvyknutý robiť, a keď to človek chce iba zmeniť, tak taký change management je strašne ťažká vec. A toto urobiť v nejakom školstve našom je brutál, podľa mňa strašne ťažké, až nemožné. A keď to takto ďalej pôjde, tá rýchlosť, exponenciálny nejaký rast technológií a ten zmien sa stále zrýchluje. Takže to školstvo začne až stále viac a viac ako keby zaostávať za tým celým, že ten rozdiel bude ešte horší v tom, že sa začne roztvárať a vytvárať veľké rozdiely medzi ľuďmi, hlavne akože vo vedomostiach a v pohľade na svet a chápaní toho, čo sa deje okolo. A si skôr za podporu takých technických smerov, alebo aj nemáš problém ani s humanitnými? Ja som za podporu hlavne princípov alebo takého baseline toho, čo máš, že skôr ako keby nejaké kritické myslenie možno pre mňa osobne, alebo niečo najviac dalo, neboli tie skilly, čo som sa naučil, také tie hard skilly, ale tie soft skilly, že komunikácia, neviem, napríklad prezentovanie na školách. Ja som nikdy v živote poriadne neprezentoval na škole, mne sa dobre prezentoval, ja som bol ministrant, takže ja som bol zvyknutý stať pred ľuďmi. A od malička tak potom nemám až taký stres tých ľudí, ale potom si pán chcel prvýkrát na výške a v nejakom štvrtaku nám prvýkrát povedali, dobre, odprezentujte vašu prácu. A ja som bol z toho vyžúkaný, že to sa toto robí, že sa niečo prezentuje, nejaká práca, že niekomu sa hovorí. Čiže skôr toto, také kritické myslenie, naozaj si vedieť študovať, sám sa vzdelávať, non-stop sa ako keby motivovať samého seba, robiť to, čo ťa baví a tak. To je oveľa také, byť zároveň taký, že každý môže mať svoju pravdu a to, že keď niekto má iný názor, tak není môj nepriateľ. A takéto veci sú podľa mňa oveľa podstatnejšie pre úspech v živote, aj pre lepšiu spoločnosť, ako to, že učíte deti programovať. To je už taký konkrétny skill, ale keď si raz akože mám tak môžeš byť aj strašne super programátor, ale nebudeš mať dobrý život a nebudeš mať dobrý svet okolo sa. Keď si hovoril, že si teda vyštudovaný ajťak, tak mňa by zaujímalo, možno kedy si povedal, že chceš sa venovať aj naozaj tým veciam verejným alebo takým vážnejším témam, že či to vzniklo možno na typickej ajťackej party niekde pri pive, že ste sa viacerí nahnevali na systém, alebo to vzniklo už niekde na vysokej škole? Lebo niektorí ajťaci, ktorí vyštudujú, majú úspešné firmy a idú si svojou cestou, ale ty si skôr chceš teda robiť niečo aj so spoločnosťou. Neviem, že to bolo preto, že som niekde náhodou bol na nejakej party alebo v nejakom okamihu. Podľa mňa sú rôzni ľudia a majú rôzne vlastnosti a tak sa ako keby správajú, že niektorí ľudia, aj tých podnikateľov, za ktorých ja zase uznávam veľmi, že má tu svoju firmu a vie sa strašne fokusnúť na to. A to je to jeho jadro a potom brutálne akože ju drtí a oveľa ju zlepší, ako ja som taký, že firmu nejakú, potom druhú, tretí startup, potom si robím triatlony, čiže ja som zase taký rozvietanejší, mám zase inú stratégiu, že viac toho a niečo z toho úspeje. Takže podľa mňa to je iba taká vlastnosť, že ťa to nejak tak zaujíma a niekto takú vlastnosť až tak nemá. Že není podľa mňa veľký problém. Lebo aj iniciatíva Slovensko Digital, o ktorej sa môžeme porozprávať trochu hlbšie, tak je teda iniciatíva niekoľkých dokonca až desiatok nadšencov IT. A mal som tu časť byť aj v Café Nervoze, kde ste predstavovali svoj nejaký taký plán. A samozrejme je jasné, že sa to začalo s pivom, končilo sa s pivom, tak... Zábava musí byť stále. Tak či je aj toto cesta, ako motivovať možno mladých, aj nielen IT, ale aj ďalších, že teda nespraví to len... Nechcem povedať, že sa tam len chlastalo, samozrejme bol tam v prvom rade dôležitý ten obsah, ale možno tak trošku inak motivovať mladých ľudí, lebo veľa mladých ľudí momentálne nechce prísť do nejakého hotela naškrobeného a rozprávať sa o vážnych témach, ale skôr takým iným spôsobom sa s nimi komunikovať. Čiže otázka je, že či treba robiť takéto eventy v krčmách, takých jak táto, alebo... Tak možno aj áno, možno aj tak. Lebo vidíš, je to tu plné, takže určite zaujíma ľudí, čo hovoríš. Mne sa to tiež páčilo, že to bolo práve v niečom takom a malo to takú atmosféru. Ja som si robil srandu, lebo tak ja mám rada aj že históriu dejepis a veľa svetom čítam, tak ja som si robil srandu, že my začíname jak nacisti v Nemecku, oni začínali tiež v krčmách pri pive. Takže že to spravíme teraz revolúciu výtečku, ale to je vtip, to ma nikto necitujte. Je to asi... Je to nejaká šanca, že keď začneš... je to možno aj ti odpoviem ináč, že ja som bol aj trochu
pri zrode startupkovej scény na Slovensku, tá začala tiež v krčme. Ale potom napríklad naša firma, tiež som sa s mojím spolukonateľom spoznal v krčme. Takže je to také, že niekde sa socializuješ, niekde sa s ľuďmi stretávaš, tak preto to asi je. Takže ja mám, keď chcete podľa mňa rozbiehať komunitu, aj na internete, hoci kde, je strašne super sa spojiť a potom sa spojiť aj vo fyzickom svete a spojiť sa tam, kde vám je to prírodzené, kde je to super. My sme takí ľudia, že sa radi stretneme v krčme, možno niekto sú takí radi, že sa spoznajú na internete a potom idú do super hotela. Ale práve takéto spojenie je to, čo potom buduje tú komunitu, práve to, že sa tí ľudia pospájajú, pospoznávajú sa osobne a to ju potom posunie ďalej. Ďalšia otázka, aká je najlepšia kniha, čo si kedy čítal, respektíve aká ťa najviac ovplyvnila? Tarzan, keď som bol malý. To mi otec čítal, to ešte potom som čítal, nie, ináč to mi niekto raz mi robil takú psychoanalýzu, kvázi, ale akože nie, že by som to chcel, ale mi to povedal, že prečo to tak robím. A jedna z tých otázok bola, že že aké som filmy a knihy čítal v detstve, že či som čítal také akože o hrdinoch a o takýchto veciach, že mám z toho komplex, že to chcem robiť. Takže možno toto je to, že prečo ma zaujíma robiť nejaké akože aj iné veci, alebo také, že si tak rád užívam, lebo v detstve mi možno otec čítal poznáte, nie že Karla Malahárka, to bol taký Indián, neviem, či to poznáte. Tarzana, ale potom z takýchto asi tá otázka bola k takým biznisovým trošku a už takým, ktoré som aj trochu viac chápal. A ešte do Všinského som mal strašne rád, tí traja Havranení bratia, či 6. A z týchto biznisových kníh je to strašne veľa. Prvú, ktorá mi tak biznisovo veľmi pomohla a otvorila oči, bola taká, že Purple Cow sa to volalo. To bola taká o marketingu, kde ma strašne oslovila taká myšlienka, že zase samozrejme, keď vám to niekto povie v príklade a si to tak predstavíte, tak som mal taký ten aha moment, že tam Seth Godin rozpráva o tom, ako išli s rodinou po krajine švajčiarskej a zrazu zbadali kravu a celá rodina hovorila, že je krava, tak zabrzdili, išli sa tam k nej popozerať a potom nasadli znova do auta a išli a zasa ďalšiu kravu, tak zase zabrzdili a išli a takto stretávali kravy a až proste už to úplne ignorovali, už sa vôbec nedívali, že každá krava zrazu zbadali fialovú kravu, preto sa aj tá kniha tak bola a znova zastali. A zase išli, že to čo je. Takže to bola taká myšlienka, ktorá mi trochu otvorila oči, že o čom hlavne ten marketing, alebo tá hodnota, alebo takéto zaujatie ľudí je. Práve možno nemusíš namiesto kravy vymyslieť niečo neskutočné, ale možno stačí dať na fialovú. Čiže to je taká prvá, potom veľmi dobré mi z posledného obdobia som mal rád. Ma veľmi ovplyvnila Thinking Fast and Slow, to je taká, že rozmýšľanie rýchlo a pomalo, tak tam týpek ako keby ukazuje trošku, je to, ako ľudia asi tak rozmýšľajú, alebo má taký framework a nejaké príbehy. To mi strašne otvorilo tiež oči, že ako sú ľudia ľahko manipulovateľní určitými veciami a tiež je to akože v nejakej kontexte vedy tak na hrane, že tie experimenty, ktoré tam spomína, sú častokrát aj kritizované, ale v globále je to v pohode. Napríklad, že ak sú ľudia vedia byť iba svojim prostredím manipulovaní, že každý sa správa, ako je prostredie, tu sa správa, keby sme tu boli v nejakom inom prostredí, tak sa tu trošičku inak správame. A tam robili napríklad taký výskum, že veľmi zaujímavý, že pýtali sa ľudí, že či by si dali akože banner pri ceste, čo bývali pri ceste, či by si dali ako keby, že banner, že jazdíte opatrne alebo niečo také, aby tak spoločnosti, že to svoje záhrady a nejakých 10% ľudí, trebám tie čísla, nepoviem to presne, ale pointa je tak asi jasná, že 10% ľudí, že áno. A potom im to robili s takým tým, že začali ako keby, že rozpostavili letáky, alebo im proste hovorili, že ako treba pomáhať tej komunite a ako to je nejaké dôležité. O 2 týždne znova robili to, tam už to chcelo 30% ľudí. A podobno strašne veľa vecí sa ľudia dajú takto manipulovať, no ale posledné, čo bolo super, teraz som čítal dozadu dve také parádne knihy, tiež o histórii, jedna je o najbohatší človek na svete, ktorý bol, už sa nepamätám jeho meno, ale bol v rámci renesancie jeden z prvých bankárov a to bolo perfektné vidieť, že my sa tu teraz trápime, že ako tu máme korupciu alebo niečo,
a že to bolo čo prenesancia nejaký 1400 x 1500, také 15. 16. storočie a tam to vlastne vznikalo celé, že, alebo tam sa to brutálne, čiže my už vlastne tu 500 rokov alebo 600 rokov žijeme tým, že ľudia, ktorí majú moc, peniaze, ja som ovládajú z väčšej časti aj politikov, vtedy kráľov, ja som sa vždy na dejepisie učil, že král, a boli aj takí, ale že to je nejaký brutálny akože monarcha, absolútne sa zobudie, má tu najväčšiu moc a pritom podľa tej knihy tí králi boli častokrát veľakrát dosadzovaní, museli si normálne akože požičať peniaze už vtedy akože od jedných prvých bankárskych rodín alebo proste týchto ľudí, aby boli zvolení znova, aby mohli ísť do vojny, museli dane. Napríklad vďaka nemu Martin Luther King spravil vlastne to vyhlásenie proti cirkvi, pretože určite si pamätáte, že ako sa kupovali odpustky, že celé vlastne to kupovanie odpustkov vymyslela cirkev na to, aby splatila dlh tomu týpkovi. My to vidíme tak na povrchu, učíme sa nejakú vec, že jasná cirkev bola akože v tej dobe trošku horšia a podporovala kupovanie odpustkov, ale že prečo, ako, a potom sa človek dozvie, že to si normálne sadli borci, ktorý pápež bol zvolený vtedy a narodil si tým dlhy a že jak to teraz vyriešime, tak proste vymysleli biznis model a chodili po svete a poslali týpkov, že chodite to vyberať, zozbierali prachy, zaplatili a tak. To sú asi tak rýchlosti, také knihy. Ja mám potom ináč tak Goodreads konto, neviem, či to používate vy, a tam ja si že markujem všetky knihy a ich tam aj tak rejtujem. Takže keď vás zaujímajú nejaké konkrétne kopec rečí, tak si môžete na tom Goodreadse dať moje meno alebo nejak tak to nájdete. Ja možno k tej histórii len doplním, že niečo podobné už bolo aj v starom Ríme. To je moja srdcovka, tak preto o tom viem, že už Julius Cezar, on pochádzal z veľmi chudobnej rodiny a možno taká paralela so slovenskými oligarchami, že z toho vlastne vznikol aj triumvirát, že sa stretli veľmi známy človek, veľmi bohatý človek a potom Julius Cezar. A oni si vlastne, ten bohatý človek požičal Juliovi Cezarovi na zostavenie armády a na všetky tieto veci. A vlastne už vtedy vidno taký oligarchický model, ktorý je tu s nami už tisíce rokov asi. To boli vtedy tiež takí startupisti, že narajsovali prachy, potom prišli voľby a museli to vrácať. Akorát potom ich Cezar nechal zabiť, takže možno so slovenskými to nebude až také. Nevieš mi. Ale že kto sa tam znova dostane, vieš. Sú tam aj takí borci v Q, ktorí by takéto veci možno začali robiť. Poďme radšej na príjemnejšie. Nie je také smiešné. A na web support, možno aj tvojho bývalého alebo budúceho klienta zaujíma, že ako sa zmenil tvoj každodenný život, keď si sa vzdal role CEO a ako to zmenilo web support? Myslím si, že to zmenilo veľmi pozitívne, pretože akože to konečne som si tak splnil to, že som našiel niekoho lepšieho ako ja, aspoň v niečom som lepší. Ale to, čo je podstatné, čo to splnilo, bolo to, že ja tým, že som začal ten triatlon a mal som kopec nejakých aj iných aktivít, už som sa tomu nevenoval úplne na 100%. A podľa mňa každá jedna vec musí mať minimálne jedného full focus, ktorý je full time, ktorý je zaplatený, ktorý je to hlavná vec, ktorý keď je večer sa sprchuje, tak sa rozmýšľa, že čo zajtra budem s tým robiť. Ja som bol večer v sprche a rozmýšľal som nad inou vecou, dáme tomu na ten triatlon. To rýchlo si spomenul na to, na čo som rozmýšľal. No a toto sa veľmi zmenilo, lebo to cítili aj rôzne ľudia u nás vo firme a aj ja, keď som sa s nimi bavil, že jednoducho aj tí ľudia potrebujú proste, keď tam ten majiteľ robí kopec iných vecí, tak oni potrebujú, by ho radi videli, že poďme toto robiť, poďme to poriadne robiť a keď tam není, tak to viacerým dobrým ľuďom ako keby aj vadí. Takže ja som vyriešil tým problém, že som si povedal, že už sa tak veľa venujem kopec iným veciam, že síce tam chodím každý deň a stále sa tvárim, ako keby, že som ten CEO, ale prakticky není dobrý CEO, lebo nie, že tomu nedávam 150%, nedával som tomu ani 90%, hej, a to bolo nejaké také obdobie, kde som si ja potom aj uvedomil, že ani si to, už to ani nedokážem spraviť naspäť, že sa znova tak namotivovať, že by som povedal, že dobre, tak budem tak športovať nič, ale vykašľam sa
iné startupy, vykašľam sa na nejaké to Slovensko Digital, vtedy tak vznikali, tie debaty boli a podobne. Vedel som, že ma to stále bude ťahať v kuse niečo nové skúšať, lebo som sa tak trochu v tom spoznal, tak som to vyriešil a veľmi mi to pomohlo. Prosím ťa, ako to všetko zvládaš? Spávaš vôbec? Nie, no, že si na každého nájdem niekoho iného a zvýznem tú smotu. Takže vieš, preto tu rozprávam, aby sa počte a šéf je tam niekto iný. Ale všetci makajú. Ja som sa naučil od začiatku delegovať. Vo veľa manažerských knižkách som čítal také, že delegovanie je hrozne ťažké a toto som ja nikdy nechápal. Chápal som veľa vecí, ktoré v tých knižkách písali, že čo je ťažké, to som videl, ale delegovať bolo pre mňa vždy veľmi ľahké a veľmi mi to pomohlo práve v tom škálovaní, lebo to ti veľakrát aj zabrzdí biznis, lebo veľakrát je majiteľ firmy ten limit tej firmy samotnej, hej, že firma by ti rastla, ale ten majiteľ napríklad nedokáže tak dobre škálovať, nemá takéto myslenie, že odosobniť sa od nejakého mikromanagementu a začať rozmýšľať tak, že mne nevadí, že neviem, ako toto funguje, táto časť, potrebujem tu iba dobrého človeka, ktorý to bude riešiť, nepotrebujem vedieť, že koho on najíma, koho je dobrý a od nejakej veľkosti toto strašne potrebuješ. A veľa majiteľov firm ju zabije samo, lebo si povie napríklad, že musím to účtovníctvo stále robiť ja napríklad, alebo že musím to nejakým spôsobom veľmi kontrolovať a potom nedovolím mu to robiť ten rozlet. Čiže ja som mal toto a stále som není v tom až taký dobrý ako niektorí ľudia, ktorí naozaj naškalovali obrovské firmy, ktoré, keď už máš väčšiu firmu, tak sa to mení z takého riadenia na také riadenie black boxov, že ty už iba vieš, že to nejak funguje, pozrieš si proste parametre, nájdeš tam človeka dobrého, ktorému veríš, alebo sa snažíš nájsť dobrého, lebo on o tom rozhodne, či tie parametre sú dobré, čo ťa vychádzajú a ty mu povieš, že počúvaj, že potrebujem, aby táto kocka, že helpdesk marketing alebo čo, dodávala takéto KPI alebo takéto čísla a ty to robíš a ty už s ním riešiš iba to, že prečo ich nedodáva alebo dodáva a podobne a tak je takýchto kociek kopec development a tak a ty vlastne už potom riadiš tú komunikáciu medzi tými kockami. A to veľmi málo ľudí, ktorí zakladali firmy od malička, boli zvyknuté, že to celé oni robili, vedia, jak sa to robí, toto dokáže dávať si takýto layer cez to. Zaujímal by ma váš názor na vzdelávanie typu Nexteria. Ďakujem. Ja som do tej Nextery aj im pomáham, tam chodím prednášať a napríklad nikdy som ja som ten program neabsolvoval, čiže neviem z môjho pohľadu, tak ja by som to určite odporúčal každému a hlavne neviem v akom kontexte, že čo sa za tú otázku myslí, je to každé akože nejaké bonusové vzdelanie, ktoré si človek môže vybrať a vyskúšať vo svojom voľnom čase je super, že existuje, takže nemusí to sadnúť každému, sú rôzne typy ľudí, ale ja by som to odporúčal z toho, čo ja viem o tom a kde som bol tomu prítomný, by som to odporúčal už len preto, že ja som bol aj párkrát pri prijímacích pohovoroch tých ľudí, tam je taký proces, že oni to vyberajú a potom posledné kolo, nejaké tretie, to potom dajú ešte zhodnotiť 3-4 takýmto ľuďom a to, akí ľudia sú v tom poslednom kole, tak takí sa ani akože k nám do firmy, sorry, to nechcem zase nikoho uraziť, na nového šéfa napríklad, ale takí ľudia, ja som z toho fakt akože odchádzam z tých pohovorov normálne, že nechápem brutálny, že stredoškoláci, mladí, ale fakt, že taký pohľad na svet, ako v dobrom to myslím taký vytunovaný, že a už iba kvôli tomu, že sú tam takíto ľudia, by sa tam dajme tomu oplatilo ísť. Že teraz ja si hovorím, že kebyže som na výške, tak tam chodím, ale keď som bol na výške, tak som mal úplne zalúbiť, takže... To bylo, áno. Takže ne, tak vtedy by som sa na to pozeral, že čo si tam robia halúze, že tak to nechápu celé. Ale teraz by som to určite každému odporúčal, že niečo také treba preskúmať a dať si tam. Teraz sa venuješ asi skôr tvorbe webu SND, ako je nasleduje ďalšia otázka. Že včera si na Facebooku prezradil, že Slovensko Digital teda bude spolupracovať na tvorbe tohto webu. Ako si predstavuješ moderný web v takej inštitúcie? Ja sa tam snažím hlavne v celom urobiť ako taký proces, ako by to malo vyzerať pri obstarávaní štátnom IT. Mňa oslovil riaditeľ marketingu Dano Rabina s tým, že chceli by s tým pomôcť, lebo chcú to robiť transparentne, chcú to robiť tak, ako všetci hovoria, že vy kradnete, tak nám povedal, že my nechceme kradnúť, normálne, že poďte nám reálne pomôcť. Prvýkrát som to videl na tom človeku, že to aj tak myslí, lebo s veľa úradníkmi alebo aj politikmi, takému, keď niečo riešime, tak
on sa inak s tebou rozpráva, iné koná, že on ti normálne niečo rozpráva, zase, že tvoríte spolu niečo, ale on má proste úplne motiváciu v pozadí a potom robí presne opak. Teraz som videl, že tento človek naozaj to chce spraviť brutálne super, tak ja som tam za to, aby som tak dohľadal na ten proces tej transparentnosti, ak sme už zavesili vonku to vôbec zadaní, že my vytýkame veľa tým IT veciam, že začnú obstarávať nejaký projekt, ktorý nikomu nepovedia o ňom a potom už pritom je 3-krát už urobený niekde v štáte a možno o tom nevie, ale niekto z tej komunity by povedal, že však prečo tuto idete dať 30 miliónov, keď je tu toto. A to je prvá vec, že ja sa tam snažím spraviť takú transparentnosť. Druhú vec, ktorú sa tam snažím dodať, je používanie open source softwareu. Práve preto, že veľa tých štátnych inštitúcií je loknutých potom v tom systéme v tých dodávateľov. Ja sám mám kamošov, ktorí majú X firiem, ktoré robia vlastné CMS-ka, čo je úplne OK, akurát keď ten zákazník nie je spokojný s tým CMS-kom, s tým, čo robí tá firma, tak nemá žiadnu možnosť nejak switchnúť inde. Kdežto pri tých open source je veľká komunita, takže aj ten dodávateľ, keď niečo dodá, a je to v nejakom normálnom štandarde urobené na tom open source, tak keď je s nimi napríklad nejaká nespokojnosť, tak tá organizácia nie je v tom loknutá. Čiže moja úloha je taká, alebo moje poslanie v tom je, že ukázať na malúčkom projekte, lebo to je strašne malúčký projektík oproti obrovským štátnym veciam, ktoré sú fakt 100-krát zložitejšie ako tento web, aby ukázať, že sa to dá urobiť taký blueprint alebo template pre iných, že lebo tí úradníci, veľa je tam naozaj že dobrých ľudí a on nevie, že on povie, že chceli by sme nový web a že neviem, že ako to mám robiť. Zavolá, to je skutočná storka, že mi hovoril jeden z nich, ktorý toto chcel, zavolá kamošovi a že počuj, chcel by som nový web a jeho prvá otázka, hej, a že koľko máte na to? A on že počkaj, že nie, že koľko máme na to, že koľko stojí taká vec, že to záleží. Čiže veľakrát aj na tej strane tých úradníkov, keď chcú vôbec niečo dobré urobiť, on není odborný na IT. Takže toto je niečo, čo sa tam ja snažím ako keby, alebo my Slovensko Digital to v tomto konkrétnom prípade spraviť a podľa mňa odpoveď konkrétna, že moderný sú použité najmodernejšie technológie aj pri vývoji, aj pri nejakom UX myslo, že sa nad tým webom nerozmýšľa iba akože po dizajnovej stránke, ale aj užívateľskej. Je to postavené na tom open source, je to transparentné, potom nerobí sa to tak, že sa tá webka urobí a ďalších 5 rokov to iba funguje, lebo každý projekt treba vyvíjať, takže ten rozvoj tej webky, alebo ten vývoj rozložiť do dlhšieho času, aby reagoval na nejaké potreby užívateľov a podobne. Toto sú všetko také myslenia, ktoré nám, alebo v tých startupoch sú jasné, ale v tých inštitúciách nie, oni si ten človek myslí, keď ten dom alebo niečo, aj, že postavte ten web a zase toho 5 rokov nemusím chytiť. A to presne treba opačne robiť, takže toto je niečo, čo sa tam ja snažím a tak si predstavím modernú organizáciu, ktorá má moderný web. Že teraz si mi nahral na jednu otázku. Rozpamätal som sa na jeden môj rozhovor so šéfom veľkej IT firmy, 200 miliónovej IT firmy, ktorý mi hovoril, podľa obratu možno budeš aj vedieť typovať, že o ktorú asi pôjde, ktorý mi hovoril, že veľký problém je práve to, čo si ty spomenul, že keď rokujú o nejakých štátnych zákazkách, najmä v IT, so zamestnancami ministerstiev alebo rôznych organizácií štátnych, tak tí úradníci sú doslova, budem citovať, tak slabí v IT, že nevedia, čo si majú vypýtať, respektíve nevedia, ako vôbec navrhnúť ten web. Tak sme sa rozprávali o jednej zaujímavej myšlienke, ktorá funguje v zahraničí, a to je, že verejná správa zamestnáva naozajstných odborníkov, ktorí síce stoja násobne viac peňazí, ale pre tú verejnú správu je to efektívnejšie. Myslíš si, že práve je toto cesta pre zefektívnenie verejnej správy? Absolútna. To nie je, že v štátnej správe to je základné pravidlo organizácie firiem, že kvalita zvíťazí nad kvantitou. To je proste, že pokiaľ do hociakej firmy, hoci kde máš niekoho zobrať a je jeden dobrý, alebo dvoch slabých, troch, štyroch, 5, 10, treba zobrať toho jedného dobrého a oveľa viac mu zaplatiť, ale akože reálne dobrého, nie že sa tvári, že je dobrý, lebo to je bežná prax, že super ačkový hráč, ačkový programátor aj u nás vo firme naprogramuje, dajme tomu, že za 2 týždne urobí tak robotu, ako to robí 4 a ďalší ľudia 3 mesiace, ešte prídu, je to celé pokazané a hovoria, že to sa nedalo, lebo to bol zlý deadline. A on to nejak vyriešia. To isté platí v marketingu, že a všade, a v tej štátnej správe Duplo.
Takže toto je podľa mňa, keby to niekto chcel naozaj, že meniť organizáciu, tak že zmenšiť počet úradníkov, a to všade, napríklad aj v tom školstve, hoci kde, že zmenšiť počet ľudí, ale tým zvyšným dať oveľa viac peňazí a nahajrovať tam dobrých ľudí. Takže je to jedna z časť, nie je to, vždy si treba uvedomiť, že všetky tieto problémy sú strašne zložité v tom, že majú na to, aby bol vedieť výsledok, musíte spraviť 5, 6, 7, nikto nikdy nevie, koľko tých krokov z toho, aby sa prejavil ten výsledok. Poviem to na príklade, kde som to trochu pochopil, že my keď sme u nás vo firme bojovali so spamom, tak teraz každý bol, že dobre, strašne veľa tých klientských webov hackujú a cez to posielajú spamy. A teraz, že super, tak správame toto nové nastavenie. Spravili sme, nič sa nestalo. A potom, že dobre, tak prečo to stále poslal, správame toto a už to prestane. Spravili sme to, stále sa nič nestalo. No, my sme takto robili a zrazu sme proste robili tak veľa opatrení, že proste o týždeň to padlo a už bolo akože minimum spamu. A teraz analýza, že dobre, ktoré to bolo to opatrenie, že nikto. Hej, že to bolo proste kombinácia všetkých tých vecí, to, že sa s tým tak bojovalo, to, že možno to bolo iba to jedno, ale ja si osobne myslím, že to je práve to komba, to je všade, že aj v tom ITčku preto je taký problém to spraviť, lebo to není o tom, že nekradnúť a bude dobré. Keby všetci nekradli, vôbec, iba že všetci, tak to ITčko by bolo stále rozdrbané, lebo je tam x 10 problémov, kedy by sa to pokazilo, lebo tí úradníci sú slabí napríklad. Takýchto problémov je tam veľa. Ja organizátorov poprosím svetlo na Michala, lebo už na neho skoro nevidím. Ale mne to je lepšie. Ak sa teda veľmi slabo opäť v tomto. Michal, hovoril si, že teda šikovných ľudí hajrovať do verejnej správy. A zo skúsenosti ale vieme, že teda aby si získal šikovných ľudí, nie je to len o peniazoch. Do určitej úrovni je to o peniazoch, potom je to už o motivácii. Čo myslíš, čo by mohlo byť pre takýchto najšikovnejších ľudí, aká motivácia by mohla byť vo verejnej správe? Možno lepší minister, alebo premiér, alebo prezident, alebo... Tak určite aj toto, lebo to sa aj vo firme hovorí, že všade, že iba smrdí od hlavy a napríklad preto veľakrát ideš do firmy, lebo aký je tam šéf, aký je tam líder, alebo respektíve odchádzaš. Niekde som čítal takú správu, že to, akého má šéfa, ti tvorí nejakých 60% šťastia vo firme, takého pocitového, nemyslím, že celej firmy, ale tvojho nadriadeného asi. Takže toto tam jednoznačne platí. A potom, čo tých ľudí motivuje, tak to je tiež nejaká x milión vecí, čo motivuje ľudí, keď už majú dostatok práchov, je to nejaká sociálna akceptácia, takže aj to môže motivovať ľudí, keď náhodou zrazu sa bude robiť z úradníkov alebo z úradníkov veľmi ako keby vážení ľudia. To isté učiteľom by to strašne pomohlo všetkým. Je to máš potom na vrchu tej Maslowovej pyramidy hodnot alebo motivácií máš nejakú sebarealizáciu, čiže to, aby sa tam mohli seba realizovať a tak. Takže toto všetko treba umožniť a vtedy je predpoklad, že tam tí ľudia prídu a budú. Hovoril si, že web pre SNDčko, ak si dobre spomínam, tak mal byť taký jeden z pozitívnych príkladov, ako sa to dá robiť za menšie peniaze a efektívnejšie. Je toto cieľom Slovensko Digital? Respektíve, aké sú ďalšie možnosti? Som sa nepočul. Prišiel som na odpovediami. Hovoril si, že web pre SNDčko má byť pozitívny príklad. Je toto cieľom Slovensko Digital, alebo sú tam nejaké ďalšie ciele? Ak áno, tak ktoré? Pre Slovensko Digital to SNDčko je ako, že 0,01% toho, čo chceme dosiahnuť, čo spraviť a na čom aj robíme. Je to jedna zo 100 tých vecí. Takže naše cieľe v Slovensko Digital sú naozaj urobiť to na veľkej mierke, opraviť tú nejaké štátne IT, alebo pri tom pomáhať, alebo aspoň nastaviť taký smer lepšie, aby sa to opravilo a SNDčko je jeden zo 100 vecí, ktoré tomu môže pomôcť. Ešte to SNDčko, ja sa strašne dúfam, že ten web nakoniec bude aj dobrý, lebo keď potom všetkom nakoniec vyberieme nejaký strašný web, to aj s tým šéfom marketingu SNDčko si hovoríme, že dúfam, že to aj dobre dopadne. Tak poďme na tie otázky, teda work-life balance a ako si k nemu prišiel. Čas si už asi aj odpovedal na začiatku, ale ak chceš niečo doplniť. Prišiel som na to vďaka triatlonu, lebo tam v triatlone brutálne platí to, že nie je dobrý triatlonista, ktorý maká, ale ktorý vie regenerovať. Pretože ty máš
hneď na druhý, tým, že musíš robiť také veľké objemy a máš 3 športy vlastne v jednom, musíš veľmi rozmýšľať, lebo pretože aj zajtra je deň, zajtra máš tiež znova preteky a keď si zvyknutý si iba tak behávať alebo niečo robiť, tak strašne to hustíš a toto vieš nejakú dobu tlačiť pred sebou a neoddychuješ. Alebo si chorý a povieš si, že musím to tlačiť a ja som sa niekoľkokrát pretrénoval, takže pretrénovanie je to niečo veľmi podobné vyhorenie, no podobné, to je skoro to isté. Takže ja som niekoľkokrát bol v takých stavoch, že neviem, si prišiel z tréningu a ležal si proste 2 hodiny na zemi a kúkal si sa taký smutný do plafónu. Akože bolo to aký sú ospätovaný, mne sa to na tom páčilo, ale na druhú stranu som na druhý deň nevedel nič spraviť. Prišiel si do vody, do bazéna, začal si plávať, to čo si mal vždy rád a miloval si to a ti bolo normálne akože doplačuť z toho, normálne si, akože reálne také depresívne pocity. A toto isté je aj v práci, opäť len tam si to málo kto uvedomuje, že tá hlava je takisto nejaký druh svalu a nemôžeš ho v kúse prepínať a makať. A práve tie dovolenky a to, že oddychuješ a to, že si povieš, že dneska nerobím a že si oddychnem, aby som zajtra mohol byť ešte viac produktívnejší, ti v konečnom dôsledku pomôžu byť dlhšie produktívne a dlhšie to robiť, dlhšie to mať rád, ako keď sa, podľa mňa sa ľudia strašne si to milia s tým, že treba drtiť a byť namotivovaný od rána do večera búchať a samého seba si nadávať, že kokos, ja som taký lenivý, že dneska som nemakal 12 hodín, alebo čo. Postupne som tak došiel k tomu, že práve, že si super, keď ináč robíš, keď s tým trošku tak vydrbávaš. Michal, veríš v business plán na sebe? Sa kto pýta, či si to není tí ľudia, čo na tom robia, lebo mám taký dojem. Skús možno aj pre tých, ktorí nevedia, čo to je, vysvetliť. Je to taká stolička, hráme sa s takou stoličkou, na ktorej sa dá s rôznymi spolahami sedieť a zároveň tam robíme nejaké senzory a stále to tak akože developujeme a je to ťažké, nejaká základná matika tam vychádza za tým, ale všetko sa akože ukáže a pre mňa, ja sa nesnažím riešiť tým, čomu verím alebo nie, ale tým, čo ukazujú nejaké dáta a čísla, takže chceme teraz nejaký predpredaj pustiť a uvidíme. Ja som už robil viacero projektov, ktorých som si myslel, že to bude šupa, to bude super a nevyšlo to a opačne, že blbostičky, na ktoré sme si ani nepomysleli, že majú nejaký efekt, tak tie zrazu vystrelili, takže ja si v tomto nemyslím, že to viem nejak dobre odhadovať. Zatiaľ to vychádza, že v mojich predstavách, keď sa tak večer v sprche rozmýšľam, ako bude business plán SEDI, teda čo bude s ňou, tak si veľakrát predstavujem, keď som na tom hype, že ty kokos, to bude mega, budeme to predávať v Amerike, 10 000 kusov a potom budeme mať toľko peniazí, že odkúpime pentu a tak. A potom mám obdobia, keď si sprche rozmýšľam tým, že to je aké peklo, že na čo sa s tým zadrbám, nejaká stolička, čo ti, takže a v takomto sa cyklím, ale to som isto mal vo všetkom, aj v triatlone, aj vo websupporte, boli dní, keď proste človek došiel do roboty a darilo sa globálne, že išlo to niekde a išiel si z roboty úplne že šťastný, brutálne naspidovaný a boli dní, normálne, že už si išiel zo schodov po tých kancloch a normálne, že dobre, zajtra to predávam. A normálne to aj to dlhšie držalo a tak. Takže to iba treba, neviem, podľa mňa tak vydržať a ja na to používam, na to nábožím. Opäť ma jeden môj tréner veľmi dobrú vec naučil, že chodil som do posilky a veľakrát mi bolo akože zle, neviem, bol som po pici, alebo som sa dobre najedol, alebo bol som unavený celkovo, alebo stres a prišiel som nejaký celý zelený, bolo mi zle a hovorím, že sme cvičili a hovorím, že kokos, že mňa to nebaví, ja som nejaký unavený, že ja na to asi serem a že to nerieš, že to si proste, že kľud, že to iba normálne, bez emócií, to daj, necykli sa, pohľad, nič nemusíš, dneska nemusí byť žiaden dobrý výkon, nič, iba proste nekvitni to, za to, že si trošku rozčarovaný, že proste si to s tým pohraj sa s tým, aj na straty budeš aj po tréningu, všetko chod domov a o 3 dní bude dobre. A presne tak to veľakrát bolo a tak sa ku všetkým tým veciam pozerám aj na business pláne SEDI. Míšo, prišli otázky na telo. Dal si už niekedy úplatok? Nie, vôbec. Ja som to ani nejak nemal. Nikdy som
veľa ľudí sa to pýtajú, alebo nejakých politikov, že či dal úplatok, on zrazu musí rozmýšľať, že či budú, ktoré ja som zatiaľ ešte, možno moja mama dávala, keď som bol malý, hej, že keď sme chodili k lekárovi alebo niečo takéto, ale ja vôbec nepamätám si nič také. A možno skús povedať, že čo považuješ, čo nepovažuješ ešte za úplatok a od čoho už to je ten úplatok? Či teda lekár už je úplatok? Možno by som odpovedal trošku rozšírenejšie o tej korupcii, že veľa ľudí, a ja som si to myslel, keď som mladší, že to je taká jasná hranica, že kde to vidíš, že tam je to zlo, alebo tam není a ono je veľakrát v tom tá korupcia má dve fázy. Jedna je tým, že to je to prirovnanie s tým, že hodia žabu do horúcej vody, ona vyskočí a potom je také, že pomaly uvaríš tej vode. Tá korupcia veľakrát je o tomto, že to není niečo, čo tebe je jasné, že ťa varia teraz. To sú proste všelijaké také kamoši hore dole a potom ti to príde normálne, že týpkovi som túto pomáhal, on pomohol mne a teraz chce, aby som niečo urobil, tak to tak spravíš, ale až to tak nevnímaš nejako striktne. A potom na druhú stranu je to, že aj tie ponuky to sú není také, jak si to ľudia predstavujú, že niekto dojde a že počúvaj, že urob to a dostaneš akože 10 mega ti pošleme niekde do Panamy alebo čo. Veľakrát je to proste iba tým, že človek napríklad vidí, že ten druhý je nejaký mocný, chce sa mu zavďačiť, chce mu pomôcť a potom má aj nejaké také benefity, ale sa to tak nehovorí. Není to také jak filmové alebo čo, a to preto tak veľa ľudí akože zaskočuje. A stretol som sa veľakrát aj na také menšej, že neviem, či s korupciou, ale práve s tým, že to je také varenie, že niekde na univerzite nejaká dilema, že dobre, ty si akože tam nejaký doktorát alebo učia, chcú, aby si podpísal pod nejaký grant, čo dostanú, ale vieš, že sa to nerobí reálne, len aby to tá škola dostala, hej. A teraz čo, ty kokos, tak sa pozerá, že dobre, tak toto je nejaký odrb, ale tá benefit ide niekde pre tú školu, ja to podpíšem, dostanem možno niečo z toho, možno nič, budem mať na nejaký nový počítač pre študentov, takto si to ty ako keby v hlave to ego ťa ochráni tým, že si vypracuješ, že si to zracionalizuješ si celé to, čo si spravil a ešte si taký ten, že ty tomu svetu pomáhaš, vieš, akí sú tí borci z tých IT-čiek a tak z tých niektorých firiem, oni sa normálne tak na to kúkajú takýmto spôsobom. Tak sa podľa mňa veľa politikov na to pozerá, že my sa na nich kúkame, že oni kradnú a robia bordel a oni sa pozerajú na to, že bez nás by to tu už úplne padlo. Tak, takže to je preto je to také hnusné a zložité. No, na štátniciach som mal jedného profesora, ktorý hovoril, že teda nechce žiadne chlebičky pred odpovediami, lebo to berie ako korupciu, ale po už odpovediach už to nebral ako korupciu. Takže či sa možno aj dá nejak meniť to vnímanie korupcie v hlavách nás Slovákov. Keďže vieme, že možno oproti západnej Európe sme možno trošku tolerantnejší, by som si dovolil povedať, po vnímaní tej korupcie. Vieš, kde mám ja takú hranicu? Ja mám takú hranicu v tom, že keď sa niečo robí, že viem sa tam ja podpísať pod to. Že pre mňa už je niečo podobné také cez hranicu, keď už nejaká firma, dajme tomu, niekde niečo dodáva, čo sa veľakrát v ITčkách stane, ale robí to ona, ale pred ňou je ako keby iná oficiálna. Hej, a že v zásade, že nikto sa nesmie dozvedieť, že my sme to dodávali, lebo je Brusel. Čiže to je jedno z takých kritérií, kde ja rozdeľujem, že či je to je ich aj viac, ale jedno je z tých takých, že či ten človek je ochotný alebo v pohode s tým dať si to vonku. Existuje x firiem, ktoré sú, keď si cez Finstat alebo Orosero pozriete, majú obraty, že 30 miliónov. Brutálne startupy, my tu máme strašné startupy na Slovensku. Že za 4 roky vyleteli, že z 10 000 obrat na 15 miliónov eur a podobne. A tam sú proste podpísaní iní ľudia pod tým, hej, biele kone, alebo čo. To je proste pre mňa, keby tam bol podpísaný ten reálny majiteľ, alebo niečo stojí si za tým, že ja nemám s tým problém, že vy ma tu hovoráte, že to je korupcia, ale ja vám pomáham vlastne, lebo to moja firma reálne, že nechám sa po to podpísať, tak to je pre mňa jedno z tých kritérií, kde to viem pochopiť. Ohľadom tých našich milovaných slovenských minihádok, Google nás podvádza, tak prečo lieta s prezidentom? Bola vášnivá diskusia, do ktorej sa zapojil. Myslím, že to bol nejaký komentár alebo blog, alebo... Myslím, že to bolo aj o daniach asi trochu, nie? Že tam... Áno, že Google vyváža zo Slovenska, tuším, do Írska a optimalizuje dane.
Ale že Rastio Kulich predpokladá, že nemá problém potom lietať s prezidentom na pracovné cesty. Takže či to podľa teba či majú zmysel takéto mini-hádky? Takáto diskusia o tomto, že sú jasné, brutálne. Práve to máš aj vo vzťahu, že najväčší prúser máš, keď sa nerozprávate, vieš, to je akože všade proste, všetko si treba vydiskutovať a práve sa netreba pozerať na to, že niekto mi niečo vytýka alebo ma kritizuje, pokiaľ mi to hovorí do očí a nehabí sa zasa, že sa prizná, že není pod nejakým nikom alebo niečo, že zastáva svoj názor úplne otvorene, legitímne a teraz ťa s niečím konfrontuje. To je práve, že mega super, ja to mám strašne rád a to je to, čo to posúva. Čiže takéto, ak sa to myslel tým, tak to je mega. Môj pohľad na to celý je, že ja som teraz asi neviem, či to je tým, že tak starnem, tak sa trošku posúvam myšlenkovo doľava, ale ja som kedysi bol brutálny libertarián, hej. A pre mňa kedysi platenie daní, teda pýtanie daní bola krádež, hej. Že pre mňa nebolo krádež, že ja optimalizujem dane. Poprvé to optimalizuje každý a tam je zase tá tenká hranica, že dobre, tak kde si už ukradol tie dane, že keď si išiel autom inde ako do roboty, ale pritom si ten bloček dal do nákladov firmy, hej, že si tiež optimalizoval, si ukradol ten štát o niečo, čo svojim podniká, alebo si kúpiš počítač pre syna a dáš si to náklad do firmy, čo všetci robia, alebo je to už v tom, že na vo veľkej mierke ti to spravia nejakí poradcovia. Tam mám opäť toto, že ten môj princíp toho, že nebojím sa byť pod tým podpísaný, je niečo, kde ja rozlišujem tú hranicu nejakého optimalizovania záhranu. Pre mňa už je záhranu, keď niekto by šetril dane tak, že to robí cez firmy tajné a nemôže tam byť za tým, že to je on, ale pokiaľ ten človek to robí s tým, že je vidno, že to je on, vie si to obhájiť, pretože ja mám taký pohľad, že na ľudí je najhoršie, keď ja sa snažím inému hovoriť, čo má robiť a ako investovať prachy, čo je lepšie. A toto ako keby ten štát robí, že berie peniaze od ľudí a potom ich prerozdeľuje. Na druhú stranu toto treba robiť, pretože niektorí ľudia naozaj tie peniaze nemajú aj nie svojím pričinením, takže v tom treba nájsť nejaký balans, ale z môjho hľadiska, keď si mám povedať, že či Google tie peniaze zainvestuje lepšie, alebo to tu pôjde tu do štátu, niektorým, tak ja s tým absolútne nemám žiaden problém, lebo podľa mňa vďaka Google, alebo keď nepoviem konkrétnu firmu, vďaka podnikateľom, vďaka inováciám, vďaka elektrike, vďaka internetu, vďaka párnemu stroju, toto sú to, prečo tu teraz sedíme, prečo nám je tu dobre. Pretože to zvyšuje produktivitu práce, efektivitu a toto sú tí ľudia, ktorí všetkým zlepšia ten svet, technológií. A Google priniesol tak strašne veľa inovácií a upgradeov a podobne, že ja si myslím, že oni tie peniaze vedia lepšie investovať a ja s tým nemám problém. Problém mám s tým, keď optimalizuje dane alebo niekto vyváža dane do daňových rajov a sú to politici. Alebo takíto úradníci, ktorí tie prachy zarobiť nemohli. To je proste prúser a nie to, že nejakí ľudia, ktorí naozaj si to zaslúžia, tak na druhú stranu treba robiť všetko so zákonom. Takže pokiaľ je to OK so zákonom, tie dane zároveň vrácajú niečo spoločnosti, ale vedia si to oni osobne, sú pod tým podpísaní a vedia si to reálne zhodnotiť, že pozri, že my tie peniaze vieme lepšie, sú naše, tak ja s týmto nemám nejaký problém. Súhlasím, akorát by som povedal, že nielen politici, ale teda úradníci, podnikatelia a ďalšie celé skupiny, aby sme zase všetkých politikov nehádzali do jedného vreca, že všetci sú tu len kvôli kradnutiu. Môžeš oponovať. Nie sú tu, práve že tento ti poznám naozaj politikov aj nejakých úradníkov, ktorí sú fakt čestní a hovorí sa, že každý má nejakú svoju cenu, ale neviem, aká by bola pri nich a takýchto ľudí tam treba iba viac. Problém toho je to, že takíto ľudia sú v oslabení, alebo možno nie sú aj pri moci, takže to je celý problém. Ale takíto ľudia sú tam. Z toho vyplýva aj ďalšia, kľudne sa napí, z toho vyplýva aj ďalšia otázka, že čo si myslíš o výsledku našich super volieb do Národnej rady Slovenskej republiky? Ja som bol vtedy v Amerike. Kúpil som si predtým, že fľašu vína, že idem si to kúknuť, že si spravím z toho taký show. Skoro som si zaplatil stream z Markizy, ale nakoniec som si iba dal triál. A kúkal som to a bol som, že jak to začalo, jak to ukazovali, že som si myslel, že určite by mal smer po 30%. Tak to bolo, že wow, super, potom Saska, že 12, že super. A potom, jak to celé došlo, tak iba, že ty vole, že to je v prdeli.
A mám asi také pocity, ako všetci, podľa mňa ľudia, nemám nejaké iné. Chvíľu som veril, že môže vzniknúť tá opozícia taká pravicovejšia a sám to vidím, podľa môjho pohľadu by to riadne zakývalo celým tým systémom a bolo by možné urobiť oveľa viac zmien, ale na druhú stranu z tých, koho by tá opozícia bola zložená, tak myslím si, že ona by dlho nevydržala a keby aj oni chceli dlho vydržať, tak by minimálne borci zo Smeru alebo tak by ich rozložili na 100% a o Radovi, však on sa akože ukázal a o ňom veľa ľudí predtým hovorilo, že proste sa mu nedá veriť vôbec a podľa mňa by tá vláda tak či tak nejak spadla. Čiže ja som bol najskôr smutný, tiež som prežíval takú tú kvázi zradu. Potom som sa znova zlakol, že čo sa to na tom Facebooku spravilo, jaký hejt, lebo akože ono je to super, keď ste na tej správnej strane, keď vy ste tí, čo linčujete, ale obrovský prúser je, že keď vás linčujú takže toho sa ja vždy zláknem, keď sa nejaké masy ľudí strašne spravodlivo naštvú a chcú niečo strašne riešiť, lebo raz to môžete byť vy na tej druhej strane a oni to nemusia pochopiť, takže z toho som sa potom zlakol, ale ja si myslím, že úplne všetko dobré je, čiže tým, že som optimista, úplne parádne zapadol, ja som bol teraz z Veľkú noc doma u nás na dedine, odkiaľ pochádzam a nikdy som sa s kamošmi a tak nebavil na nejakých voľbách. Teraz do 5 minút každý, že čo hovoríš na voľby, čo sa deje, že úplne som videl, že to urobilo tú atmosféru v ľuďoch a sú zmeny. Podobná vec sa deje v Amerike, respektíve to, že je tam taký boj proti establishmentu, konkrétne teraz reprezentovaný Trumpom, čo je obrovská akože škoda a smola a je to ešte horšie, ale to je podľa mňa taký celosvetový trend. Ľudia kedysi v 70. rokoch robili takú v Amerike anketu a vláde Spojených štátov verilo vtedy asi 70-80%. Čiže to bolo niečo, že proste ľudia si reálne mysleli, alebo aj vtedy možno mali pravdu, že tá vláda robí pre ich dobro. Urobili to v 90. rokoch a to si myslelo už iba nejakých 30% ľudí. Čiže celá táto generácia vyrastá pod rodičmi a v atmosfére, kde iba 30% ľudí verí tomu, že takýto štýl riadenia je akože efektívny a správny. Takže to sa teraz odzrkadluje neskôr od tých 10-20 rokov, keď títo ľudia dospievajú a z Bruseli iba nastávajú, tak sa to celé odzrkadluje. Teraz ako líkli tie dokumenty s panami, ďalšie, kde sú opäť veľa politikov, že toto iba tak podľa mňa v končnom dôsledku prisype benzín do ohňa, že proti tomu establishmentu je ešte viac, lebo tí ľudia vidia, že proste sa tam robí obrovský bordel v pozadí. Celkom asi aj prirodzene, vďaka tvojim posledným aktivitám sme sa dostali aj k politike. Nedá mi ale nespomenúť jeden tvoj blog, ak môžem aj citovať. Že politika je ventilátor, do ktorého z jednej strany dávajú hovná s podtitulom a z druhej strany striekajú hovná na celé okolie. Podľa toho, ako sa k tomu ventilátoru priblížiš, tak budeš zasratý. Konec citácie. To som citoval týpka, ktorý je v štátnej správe dlho a mi vysvetľoval toto. Že takto to funguje, že ty keď ten ventilátor chceš ísť opraviť, tak budeš celý zasratý. Takže buď to hovoria preto, aby tí ľudia, čo nechcú byť zasratí, to opravať nechceli, ale mne to úplne sedelo, že z môjho pozorovania, že to tak nejak pravda je. Čo si myslíš, že čo by tento ventilátor vyčistilo, tento pomyselný ventilátor, a či sa nebojíš, že sa úplne zašpiníš od toho, ako si povedal? Ako som hovoril, že nejakých 500-600 rokov je tam takéto zasvinenie sa niečím už tu existuje, ale vždy môže byť v rôznych formách a veľa tých ľudí to naozaj myslí dobre. Ja si myslím, že ja sa na to pozerám z toho firemného sveta, že tam musí byť proste dobrý líder, ja to volám akože taká strecha, dobrý človek, respektíve to úzke vedenie, ktoré to naozaj myslí dobre. Musia tam byť iba ľudia, že jediné čo stačí, už to bude obrovský upgrade, keď tí ľudia iba budú reálne hovoriť to, čo si myslia. A ja som treba to hovoriť slušne s nejakými kompromismi a tak, ale nesmú to robiť tak, že človek sa s nimi rozpráva a oni robia presný opak. To robia na všetkých
všetkých vrstvách to, teda veľa ľudí to tam robí takto, lebo si nemôže aj my to ITčko, že tam nemôžem byť nikdy istý poriadne s kým, kto čo sa baví, lebo človek, ktorý je úplne nahepený a hovorí, že chce pomáhať a tak, je úplný schizofrenik, lebo sa potom človek dozvie z inej strany, že čo v skutočnosti robil potom. Takže toto, musia tam byť takí konzistentní ľudia jednoducho, že viem, že sa s tebou bavím a povieš mi, že nie, ja to myslím ináč, ja chcem zdvíhať dane, lebo ja som lavičiar, tak a vieš, že ťa s tým nechce odrbať na 5 levelov, a vtedy tam bude menej tých hovien, keď bude viac rozprávať, čo si myslia. Ale akože v pohode pekne prikrašľania nemusia byť akože úplní sedláci, ako niektorí zase iní politici, ale to taký akože bazálnu úroveň tej integrity tých osobností by tam mala byť a to pomôže. Z toho mi zišla posledná moja otázka. Plánuješ kandidovať v 2020? Prečo ťa to napadlo? To je ako tvojim posledným aktivitám. Je to také, že furt sa to, akože veľa ľudí sa to pýta, rieši sa to, diskutuje sa to. Mne sa to nechce ísť akože robiť, byť tam taký zasratý, ale ja sa na to tak pozerám a ja som sa s viacerými politikmi tak postretával a čo mi hovorili tiež, aby som išiel niekde kandidovať a tak, ale ja to beriem ako nejaký, že poviem príklad, investíciu do startupu alebo do nejakého tímu a keď idete investovať do tej firmy, tak musí byť niekoľko parametrov splnených, aby to malo aspoň šancu na úspech. Stále to môže dopadnúť katastrofálne, ale tak musia tam byť nejaký základ, teda dobrý, tá myšlienka, ten trh na to musí byť a podobne. Takže ja len všetkým, že ja rád pomôžem, keď niečo, ale tam musí byť akože taký baseline, že vôbec akože to má mať zmysel, vôbec celé to nejak riskovať alebo podobne. Takže teraz to nevidím nič takéto tam, že nevidím si predstaviť, že vôbec je niečo také, že kde by som vedel pomôcť. Takže ja sa to stále snažím robiť zvonku mimo ten systém, lebo aj ten systém samotný je strašne ťažké otáčať takú obrovskú loď, je ťažké zmeniť firmu, čo má iba 100 ľudí, ale to je už 100-krát ťažšie, takže nebudem sa tu tváriť, že nie, že rozmýšľam tak nad tým, samozrejme tak, jak to teba napadlo, tak napadá to aj mňa, ale zatiaľ to nevidím ako niečo, čo by som reálne videl, že tam sa to chystá. Veľa ľudí, nielen ja, ale veľa ľudí toto diskutuje, aj sa bavíme rôzni takí ľudia, ktorí sú takí aktívni v tých komunitách, aj v rôznych neziskovkách a tak. Čiže ja tam cítim taký, aj mne veľa ľudí píše, že super za Slovensko Digital, že poďte niečo riešiť, my vám pomôžeme. Čiže je tam taký buzz, takže také nejaké bublanie, keby uvidíme, že či to aj nejak vzíde alebo nevzíde, alebo to vyprchá, vieš, možno táto vláda bude mega drtiť a dobre to povedal jeden tiež podnikateľ, že super, že to robíte, aspoň to nemusím ja robiť, ne? Čiže možno to teraz oni fakt naložia a bude to fakt. Ďakujeme za inšpiratívny večer. Michal Truban. Ďakujem. Ak nemáte dosť toho mudrovania, tak ja tu ešte budem chvíľu jesť nejaký hotdog, alebo v pohodičke mi potom, keď si chcete one-to-one pomudrovať, môžeme si napísať a keď bude mať čas, tak môžu vybehnúť alebo aj elektronicky. Tak díky ešte raz a užívajte si deň.